Čaute ľudia, vítam vás u pokračovaní. Jak vidíte, toto je tá moja kamoška. A vítam vás u pokračovaní z hry Escape the Zombie. Yeah. Takže my sme na levelu 15, síce sme prekročili o 2 levely. Ale čo už? Ne, nepadaj, kámo. No to vypadalo divne, čo som spravil. No a ľudí. No ďakujem. Fake falenka. Lol. Ja neviem, jestli to není ako trestný čin, jestli nestanú jestli nedostanú toč. Copyright strike. Jakže, že som mi nevycenzuroval to meno, lebo to je kopírovaní. Není za to copyright strike? Napíšte mi do komentáru, či na to není copyright strike, než dáte copyright strike. Ďakujem. Poď to dáš, vole. Bude Agáta. To je, už sa mi pomenovala Šarlota. No, poď, vole, konečne. Fakt. Musel som sa zabiť tu druhého, áno, hneď na začiatku, že? Ja... To čo? Prejdem niekam. Tak fakt. Iš ticho, buď ty blbý kocúr. Retardovaný! Minulé video mělo cez 16 minút, takže dúfam, že sa vám teda videjko ľúbilo. Lebo on tu dement omylem ukončil. Wow. Try hard. Bitches. Wow. Najlepší na svete. Ty vole. Mám niečo? Oh, we must escape the lions bezing us. To dáš, vole. A tak už neobdivujem. Dobrý vtip, špatný vtip, alebo... No, alebo to dáš. Alebo ne. Ty vole. Mne to tam rozjebalo. Pičo! Tá zmena farby. Tam mňa dosť vylakala. Fú, FNAF Escape the Robloxoby. Fakt to na mňa pôsobí tady ten vietráček krásny, co tu mám. Fakt na mňa pôsobí jak v FNAFku. To je vietráček z vlogu 45, mám pocit. Alebo 46, áno, 45. A... či 46, nevím už prv... Ja sú dement! Teraz pravidujem nového videa, pozdravujem mi piškotový koláč. Ja sú dement, ja sú úplný kripl, skriplený... Čurák. Co? Tačíš na maso? Ja mám skákať na tú blbosť, čo je tam podrbanú. Ja fakt nechápu, proč nadávam ľudia cez toto video. Toto má byť kriplovská hra. Toto má byť klidná hra, a ne jak kripl. Piči kurva vyjebaná, skurvená. Ja to môžem jebať. Domu byť. Jako fakt, toto už je asi pre môj telefon maximum. Pičo, tak mi to spadlo a normálne sa... mobil rozdrbal. Rozjebal, skurvenie. Normálne sa zemi zatiaľ. Jeje. Pičo, ona mňa ani nepočká. No, jako děku. Čo ona na druhé hodná chvíli? No, velice kám. Hej, ľudia, povězte, že nemu sa to fakt moc laguje. A není to moju vinu.
na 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 Ty vole, to vypadajú jak dicky. To fakt vypadá jak dick. Skrátený. By the way, kdyby nevěděl, co to je dick, tak to je dick. Nechcem toto vzpomínat pětkrát. Asu v piči. What the fuck? Nět. Si zo mňa robíš? Niečo. To jak? Yes! Díky za radu. Díky za radu. Díky za radu. Díky za radu. Jaké by díky? Ja som nevedel, že slon má v hubě tyto zabijacké blbosti. Wow, to vypadalo divně, teda nevypadalo, lebo baba to nemůže robit. Není za čo, stále natáčaš. Ano, druhý díl. Ano, druhý díl. Hi, Lori. Hi, Lori. Hi, Lori. Moja anglická, kto by nevedel, kto je to Lori, tak to je moja anglická kamoška. Zrovna sa na mňa pripojila, tak natáčam video s niekým iným, než s ňou. Mám ti povedať jednu vec? Pravdu povedať, ani jednu nechcú. Jako bez urážky. Ale chápeš, že mě nejde o vzhled? Mně je jedno, jak vypadá. Ovario. Mně je úplně jedno, jak vypadá. Keď tak, tak už budu milovat z čistého srdce, a ne kvůli tomu je píčo. Kurva. Já jsem byl už u konca. Tak nic. Píča. Tak Gustovi jsem tak asi napísal. How are you? Tak to ona lívla, no? Je to... Wow. Dámy a páni, máme tu představení úplného retarda. Hej, to sa šmíka, to sa šmíka jak... Jak prasno. Jak mrdák, vole, jak kondom. No, to Počkaj, kondom sa šmíka? No. Ježiši, pane bože. Děkuji, ještě v životě jsem ho nepoužíval. Keď ne... robíš to, tak asi použíš. Jako, já jsem ho ještě v životě nepoužíval a je mi 9, takže nevím, jaký by ho asi používal. Uchyl. Bitches. Jdeme skákat po chlebu, toto nevím, to je nějaký pokazený dick. Já je vlastně. Kámo, to vypadalo jak pokazený dick. Ježiš, já jsem myslel, že ona už tam je. Bože. Kámo, keby něco mohla, abys mi donesl jako vodu? Jakou? Tak už natáčám. Díky. Fakt jsi mi pomohl. Bro, thank you for you helping me. Oh yeah. Ne, nebudeš tam nic pušťat, žádné píčoviny. Pojďme se ještě raz.
že jsem iluminát. Dámy a páni, já jsem naozaj iluminát. Ty volejbal! Pojď něco smutného. Umrela mi mamka. Gone wrong. Ešte k tomu tam ty tri oné airbagy. Airbagy? Airporn. Airporn. Airporn? To mi je napísané. Ne nahoru airhorn? Ne. Tam nemôže byť na... To je akože... vzdušné porno. What the fuck? Ty vole. Airporn. Ty vole. Ja sa musím obhľadať, lebo ja ten bakery nechcel. Damianská píčovina. Aj počkaj. Ja niečo musím povedať. Povedz, že buchal som ťa. Buchal som ťa. No ja mám to už odskúšané. Nemám to odskúšané! Mami, pamat... Hej, sorry, že toto video bude také více MLG, ale nevadí. Dal si niekedy triple kill? Do piči! Watch a safe, nemáš tam tú celú pesničku? Ne. Ty víš, jak sa to dá čítnúť? Jak? Na to musíš podívat. Zdola. Aha. Ty piča. Víte asi, jak to dopadlo, keď jsem se já ožral, snažil něco pojídat na Silvestra. Asi nějak tak. To je fakt moc MLG video. Čakre. Very good MLG video. Ty vole! Asi ťa niekto sejmul, asi nejak takto. Ty vole, nepoužívaj už tam ty MLG zvuky. Sorry, ale to tak vtipné, ha. Pusti tam ešte to, treba, dal sem si ruky do huby a pusti tam to. No? Dal sem si ruky do huby. MLG video. Je toto video. Hej. Skapeme len raz práve tu a práve teraz slnko svieti rovnako ako všetky z nás. To zabudni na to, čo tu... Zabudni na stres. Zabudni na... Ska je tu ďalší deň. Bitches. Doma rád nákup. Nikto, okrem žen. Jo, oni furt, jako nic proti ženám, ale oni furt nakupujú blbosti. Ano. Ty vole, to je pěkné, to chcú. Stojí to 100 euro, nevadí, zaplatíš mi to, prosím ťa. To je príklad. Jako ja dám teraz strich, idem sa napiť. No takže ľudia, pre toto videjko by dala asi všetko. Tak to robí parkour. Yeah. Jako pre toto videjko by dala asi všetko. Lúči sa s vama a poč... Ona mi povídala Jano. Poď sem. Poď sem, pozdrav do videa. Lúči sa... Ty vole. Ja nechápu, jak som sa sem dostal. Asi... Poď sem. Proč ty sa tam dostal tak, jak v nej
Poď sem. Takže veľkým treskom. Poď. Som, poď som. Poď. OK. Ľudia. Pre toto videko by sa s vami učila Fake Falenka a.k.a. Charlotte. A pre toto videko by sa s vami učil tak či tak Jano a.k.a. Magor. Magor a.k.a. Squirtle 25 a.k.a. Nerob tu blbosti. Ďakujú. Takže určite dajte like. No ďakujú, že sa do toho hýbeš, do toho že dajte like, určite. Ja si znamená videjko počulo, dajte like. Nerob furt. A jestli sa vám videjko nepočulo, dajte dislike. Jestli ste na môj kanál nový, dajte odbier. Jestli ma chcete hodne podporiť, zdieľajte toto video a vy ste mu asi nebudú kečať za čím. Čau.